Povedal si Čautičky, už natáčame zase Roblox, nie Matej? Hej. Čo má takú dobrú hru. A idem si pokazať aké pekné auto, nie Matej? Yeah. No to je to... Počkej, ja idem umyť auto. Mne sa stejka, počkam. Môže stavať týkateľ. Mám 100 metrov, som prišiel. Hej? Čo? Kamo, musíš stavať za mňa. Nedám. Ja som odkončil. Keď tu bude také auto, ne? Kamo, nič. Toto stávame, ne, Matej? Čo? Toto stávame, ne? Nie! Nemáme rúbové a zelené. Ty kokos. Prosím, toto stávam tam, kde si pristavíte, hej. Otvorím toto, hej. A teraz kľud šoferujem. Viac. No. Jak to umýva? Nie? Nie. Daj tam. Tak? Nie, tu musíme prvé toto dokončiť. Ja, dobre. Ja teraz šoferujem. Ja chcem. A máme už tu rovno vysielačku, Matej. Čo? Máme tu rovno No, vysielačku. tam daj a niečo som nezobral. No nie. Ja som zobral druhý siláčku, ja neviem. Dobre, za jednom bude mať jeden, druhý. Či tak dajak. Hej, ale to je na jednom použite. Na jeden vysielač. Hej. My môžeme použiť dva veci. Dá sa tak povedať. Ja neviem ešte jedno koleso? Tu nás. Mám. A jak sa tam to vedle? Mám ja dať zase. Či ty? Alebo počkaj, skúsim druhá strana. Druhá strana, ne? Ale nie som rúžové auto. To je jedno. Máme, že to je jedno. A nebudeš veľmi vieš, čo je spomína, ne? Hej. To, že bežíš. To máme, žiadny benzín nemáme. Tak, a to mám tam Dáš ti, ja, počkaj. Dáš ti aj toto dvere. Ja len toto robím. Dáš dvere, ti to všetko tu prinesiem, bo ja neviem dať. Ja stávam, aby šoferoval. A ty si mi dobre pomohol. A ty si mi nepomohol. Ja to asi nebudem nás obed. Počkaj. A vám to urobí potom. Ale čo to je toto tu? Čo? No potom. O, teraz mám ruchu. No, to tu musíš dať asi. Počkej, to je koleso v tom? Tu. Koleso. Počkej, kde je benzín, Matej? To ti vyžijem. No. To dopredu? Počkaj. Tu. Dobre, ja idem tam dať svetla. To nie je také dôležité. Tu. Nič nevidím. Kde pištol? Pištol ja zoberiem, pohoda. Kamera to nie... A svetla? Tu máš. Všetko postavíme, hej. Nemusíš hľadať. Mne to všetko hodím. Bože. A ty ani nepomáhaš. Počkaj, ja zoberiem tam benzín. Benzín. A... Ja ti bereš furt zle dverí. Jak? Lebo ty máš také zobrať, pozeraj, ty máš brať také tu. Také, nie také. To isté. To by ja za ním taký rozdiel, kúkaj, to je hneď vidno. To by ja, keď ty si šlepý, to ti dám po ušiach, kúkaj, však to vidno, kúkaj. Má to tu? Nemá. Vidíš, nemá. To vidím. A to... Kapužala ty... Dobre, ticho budem. Máme prvé kolo. Prvé dvere, ne? Tak ustaj. Čo tam dáva benzín? Už plný. Tu sa nedáva benzín. Už je plný, ja som sa napúšťal. To je turbo. Tu sa dáva ten benzín, hej, dá sa povedať. To je hodám do kufra. Ty, to by ja, to sa dáva. Nie. A ty čo tam napúšťaš? Viem, že si dlho nemal auto.
Kde? Čo? Kde to dáva? Čakaj, tu, ne? To je šok. Nechaj na mňa. Ne, ja som dobrý. Hej? No neviem. Čo robíš? Si ga dám dvere. Ale to koleso spadlo, to jak si dal? Lebo to je toto tyčka. Nech sa potom teraz dáva. Také zložité to tá hra, ty vole. Kamo, vieš čo? Ja to všetko robím, a ty mi to pomôžeš. No keby... Čo potrebuješ? Teraz si prinies toto tu, čo potrebujeme veci. Jaké? No pištol. Nie, to deje. To nájde. Počkaj, tu som tiež začal našiel. To našiel kufor. To len teraz, hej? Aby si vedel. Že neruš ma. No daj tam. Daj. Ok. No pekne, musíš urobiť na to vec. Takže sa to naučil. No. Tu je pištol. Ale ja som pištol... A počkaj, kto bude znať mať divúko? Ty chceš? Nie. Ty chceš uhrabovať, alebo ja... Nech si zaprávať. Tak, pištol budeme mať ja. Dobre. Ja som to strelil. Čo rýchlo? No lebo keď to budem veľmi púšťať, to tu, benzín, tak to môže aj vytiecť. A to nechceme. No, tu máš pištol, tu hodí. Ale dám ho do kufra zatiaľ. Nie. Ale dá ti a potom sa ho zoberieš. Ok. Ale je noc dole. Tu máme lapúku auto. Nie to dajte mi také kolesa, čo nie sú také zničené. Či toto, čo. Nadíš ešte jeden volám. Na čo volám? Nie. Nie sú ešte jedné dvere. Ešte jedno také auto. Ale nie, tu musíme ešte nájsť jeden dvere. Čo zasa? Lebo... Máš tu 1000 dvere. Akože... Nie? Toto nemôžem dať. Môžeš. Nie. Jaj? Čo ty vole, kam to je taký múk? Dobre, odskúšam to. A sklo? Jaké sklo? Tu sú treba sklo, ne? Sklo to už je. Je tam sklo? Hej. Dobre, už máme všetko. Počkaj, ešte jedna Ja ráznik. asi aj vyčistil. No, Čo? narazník. Treba nám narazník. Čo? Turbo tam je vnútri. Je vonku. Počkaj, nám treba narazník. To je veľmi dôležité povedať. No? No však je. Bože, alebo to... Nie. Dobre, mám tam. Ja zase vyčistím auto. Som tam zatiaľ dal nárazník. Ja musím to čistiť. Ja som zavrel. Víš, koľko trošku čistia? Čist. Ok, pekné, ne? No, No. čo nám treba? Ešte svetlo na ľavé, potom aj benzín a... Bude svetlo je ja. Ktoré... A tu je aj jedna vystoláčka. Tak ja som aj to tu zobral. A pištol má... A je to... Je pištol. Tu je pri vystoláčke. Ale ešte máš jedlo. Jedlo. Tam som videl šimpanzény, bananiny. A ešte hore sú dva. Dva, 3 jedlo tu sú. Hej. Kde si dal šimpanzény, bananiny? No ja teraz zoberiem. Ja. Zoberiem teraz. Tu aj baterka, chceš baterku? Nie, neboj, zbytočnosti. A neber hlavne zrkadla. Choď hore po toto jablko. Či ja mám ísť? Ja idem. Dobre, ty ideš hore. Druhé kolo som... A počkaj, máme... Čo nám ešte chýba? Ja tu mám všetko, asi mám už. No tu je na čo, ale nie fakt. Mám to dať do kufra? Čo? Tu je za čo? No to som všetko nahádzal. Počkaj, tu je toto jablko. Ale všetko musí byť v kufri, ideš na jeho dosť. A my to robíme celú noc. Celý deň. Ja tam dám banán. Videla si to zase minulé. A my sme to asi nezabrali, ne? Ja som to zavrel, len tam bolo veľa vecí a to tak búko, že sa to zdvihlo. Vyšovačka. Počkaj,
asi tak nie może być. Nie. On musi być tady. Ja już się pištol. Nie, ty masz w ruke, nie pištol. Nie. Nie. Co nie? Ja ho mám tu sobie, tu je. On ma nestrach, tu je. Tu gdzie stojí. Ja mam. No. Może musím vybrať toto. To by ja ešte mám siłatku. Díky. Tak, zatvor. Ale pevne. Toto nemôže byť tak, tak. Benzi bereme, či nie? Nie, nebereme. Lebo ja som všetko tam dal. No zober pištol. Dobra. Ešte to zabudneme. No poďme. Prečo si hore? No bo keď budem sedieť, to mi vypadne zbraň. Ja. A ja hore nemôžem spadnúť, že pohoda. No poď, ale doprava, choď prosím. Čo, dobre? Čakaj. Ideme? Si dal. Nie, toto je zastavenie. Už ideš. Idem tak pomaly. Kámo, tu sa nedali do toho. No, dobre, už idem, dobre. A možno sa išli po piesku, neviem. On keď sa udrží, bude dom, ja tam pôjdem. Ja začnem robím chaldíčka. Keďže si vyžame. Koľko sme prešli metrov? 12. Robíš Robíš A keď som sa pýtal, že hru? Vieš, že kameni po ceste? Neviem. Čo to rozsypal? Čo ja, tata? Ty si nestrelal som pištolou. Nie. No, dvakrát som omylom strelil. Sorry. Dobre, nevadí, no. Nech poprežijeme sa, ešte nájdeme pištolu. Ale ešte môžem... Čo děláš? Tam bude taký ťažký. Kolik pištol ide? Mám tak dlhú ruku, chápeš? Ale to na čo bude? Co? Čo mi tam horí? Čo? Čo dopredu? Jaj. Kamo, my vybuchneme rýchlo. Čo tam je? Kamo, Čo to je? Ja som Anus Butterfly. tak, bože. Potom sa pekne pekne. Čo to je? Poď tu rýchlo. Do turbo. Vyberala som. Turbo daj tu zlé. Toho toho nepošla. Lebo turbo už nemá toto. Počkej, na čo je turbo vlastne? Alebo nedám hej, aby sa... Lebo už aj tak nie je tam nič. No sa nechaj tam. Nechaj tam. Hej. Nabri to. Ale keď sa... Kde máš zbraň? Ja kde som dal. Dúfam. Hej, tam je, máte vidíme. Dobre, viem, ja som mal. Tak nieko nejaký. No to tam určite. No. Poďte na mňa. Ja som No otočil. ty si nevšimol, že tu pálí? Choď už. No som nepálil, som to opravil. Toto tak, alebo tak? Tak, musí byť dole. Musí byť dole. A si naštartoval vôbec. Jak sa naštartuje? Chod na, tam, kde, ja... No, dobre. Ideš. Je to svetlo. Choď už. Nie. Nemáme turbo. A, dobrý. Teraz čo? Lebo nejdeme dopredu. Peši. A čo veci? Však vidíš, že to pále toto turbo, nevidíš? No. Ty kokso. A taký benzín nám treba, ne? Či čo? Nie benzín, nie, ale do čoho dávame turbo? Však toto turbo tu hovorí. Ale z turba nemôžeme ísť. Ale mám to dole. Čo? Turbo. Neviem. A však turbo nejdeme závod, alebo niečo také. No choď skús teraz. Nie, nič. Lebo nejdeme inú hru. Volkám do čvoji.
Ja som išiel inou hrou. Čo si s volantom? Kde ideš To by ja si měl líbnout. A neviem. Však čo chceš robiť teraz? Ty vám to Ja to mám rozobrať, toto auto čisté. Okej, koleso už nemá. Všetko poťahnem. Všetko. Ale niekde nepeší. A tam je bude zase auto, alebo čo? Určite. Musí. No, musí. Bo však tam je ešte 38 litrov v tom turbe. Hej? No? Ale je... Otvor. Však by sme spálený. No otvor. Však je spálený, ty. Si spálený. Tam. Buď vnútri. Tak. Zavri to. No ale to nepôjde. Skúsime. No to vytočám, ale. Najistejší. A teraz pôjde. Nemôže ísť. O, tam je ešte 38 litrov. A to sa nečudíš, že keď je taký... Nehojdúdný. No poď. Počkaj. Ja som nenaštartoval, Matej. Čo? No, to nebolo naštartované, lebo to bol start. Vidíš? Jakú mám logiku. Počkaj, levám dvere. Kámo, nevybuchne nám to. Ne, počkaj. Vyšiel. Dobre, choď. Počkaj, musím zavrieť dvere. Dobre, tu zavriem ti. Zavri. To si stoj. Počkaj na start. Jak startuje, jak sa robí? Tu start, vidíš? Tam vypal start. Poď. Vidíš, že som múdry. Ja som to vedel. Hej, vedel. Chod na cestu, tu pokakané auto. Kam, vidíš, jak to vôbec? Vidím, len to nie je na cestu. Ja mám asi behať. Aká som na to. Ide. Dobre, ide. Dobre. Ja ťa snájdem to prišlo. Taký pomalý. Ale ja som hladný. Ja sa idem nažrať. Číhaj ty? Ne. Ja sa idem nažrať. A to nevidíš. A ty vidíš, že keď budeme mať jedno toho tisneme. Ty sa nejdeš najesť? Ok. A prosím, dáme obed. Čo? A kde je? 3 jedla sme mali. No však Banán? banána sme zjedli už. Ja som zjedol. Kámo, dobre si toto. Ale nezvoláme vysielačku. Dobre. Čo idem zavolať? A to je moja. Zavolať no. A čo mám zistiť? Daj ti detko. A tak zisti hamburger. To sa stalo. No posieraj. No ale ja tomu nechápem. Potom. Otáznik, benzín, turbo, jablko, pištol. Toto je jedlo, toto je benzín, toto je pištol a toto je turbo. Tak čo potrebujeme? Asi jedlo máte. Turbo, ne? A ty si... Sorry. A ty si otáznik. Otáznik je random. Alebo čo si... Dáme... Pištol máme. Ale jedlo nemáme. Ani turbo. Ja to dal jedlo, aj ty. To jedno. Čo turbo nám ešte ani tak mi netreba, však ide to. A už to ani nie... No a ty si zjedol ten hamburger? Hej. A mňa nezjedol. To si zjedol? No zavolám asi jedlo, ne? Turbo máme. Robiť si zo mňa srandu. Čo? To za peniaze! Ja som random! Čo? Poskúkaš? Ja... Random? No ale... Ne. Toto? Keď som vytočil na tebe vysielačku... Počkaj, skúsim toto, čo v aute. Tam toto vysielačku môžem tak kde strčiť. Počkaj, čo mám tady? Máte otáznik? Aj neviem. To sme na hovno brali. To na hovno. Tobias. Možno kúpim Roblox, ja kedy. Ja som už mal.
Bo kamo Roblox bez Robuxov, kamo to vôbec skoro nie je Roblox. Opoď Maciej. A však na to, ja už nebudem. No dávaj. Na to dáme už telefon. Musíš, no. Víš to? Máš? Neviem, a tu je. No poďme už. A to, poď. A chápeš, na čo som potom zobrali vysielačku? Čo to nejde? Čo si to urobil? A nie, toto. Lebo toto zážití. Dobre som robil. Tak, koľko točíme už? Ty kokos. Deja vu. Čo? Deja vu. Deja vu. A ja nie to napíšem. Ja nemám si prešiť. No, ty sa už dokým zažiť, že bude 5 No, hodín. chcem ísť na cestu. Ja sa môžem... Kde ideš? Chcem ísť na cestu. Čo? Tu choď. Choď ty tam podľa zombíkov. Nie. Čo tam je? Keď prejdem z autom. Kamo, ne. Do líci. Utekaj, ty utekaj. Sú ešte na mne? Kúkaj, tak kúkni. Ja ako ďakujem. Keď nie, že ti... Kúkaj, to veci. Do líci. Vovu. Sorry, Maciej, to musím zdrhnúť. Aby sa otočím. Či zabil? Ja som zabil na bombe. Ty? No hej, bomba. Vedel tú pesničku, hej, bo to je hrozné. Dobre, no tak dáme inú hru. Dobre, dáme inú, bo Ja mňa... vyberám. Dáme si ba... inú. Nie. Tak, môžeš povedať, že... Kamu som ani raz nezomrel a ty si Ale zomrel. tak, idem sa... Ty si snúpak, Matej. No vyber takú hru, Squid Matej. Game. Nie, ty mohla Squid Game nič. Ale nie Squid Game, poď. Nie. Ježi, Bojko. Nie, daj. Ježi, tu berú? Nie. Toto. Abo... Dobre. Brookhaven, ne? To nie je Brookhaven. To je nechcem to. Čo to je dobre, tam je dovolenka. To ti mrzí. Daj, idem si to zahrať. Dovolenka? No, tam, ja idem na dovču. Dobre, idem tam na dovču. A ty vyberiem taký pekný barak. A vyzerá to je dievčenské. No, to je to Kraforhenu s lestou. A je to dobrá. Ja pôjdem na dovču. Nie. A zoberieš ma. Mm. Ja môžem, mám mi to. Tebe jo? Nie. Čo? To je update. Chlap? Chlap? No to mi to Ale update. Koľko mám skin, to čuj, ne? Ukáž. Kuchni, ja som pre teba. Počkaj. Koukáš, ne? To je skin. Ja mám lepší skin. Taký spálené. Ja sa nemám povedala. A ja môžem takomu zavolať. No, laptopy. Čo? Laptopy. Počkaj, ja idem na komu zavolať. Aby tebe, môže tebe, aby... To fakt ide? Nie zavolať. Ti zdvihnem vôbec. Ja teraz volám ticho buď. Ticho. Ja tiež idem na komu zavolať. Jaké máš číslo? Ty voláš? Neviem. A to je dovolené policiu. Ty voláš? Ale poďme na dovču, ne? Máš už auto? Ja berem auto. No, do svojho nejdem. Ti volám, Matej. Helikopter mám. Ti volám. A helikopter, chceš ísť na helikopter? Ja idem na dovču. Čauke. Počkaj, kde sa berá auto? Cez toto. Cez mobil. Yeah. Čaute. Adios. Nie, poď tam inde. Je adios. Ja chcem kúpiť auto cez mobil. Športové, aké pekné. Nejaké
Počkaj. Mám s tebou. Alebo nie na motorka. Idem, musím. A môžem s tebou? Kde je motorka? Máš motorku? Hej, kde je? Ja som skúpil. Ja ti nemôžem byť na ceste. Kde si? Ja musím byť na ceste? No a kde si teraz? Ne, na ceste musíš. Ale môžeš si kredy. Ale to... Daj mi letať na oči, ne? Ja mám... Kúkaj, aké dobré. Ja lepšie. Nevedel. No počkaj, letisko. Ja kde letisko si? Keď mapa, počkaj. Kde je mapa? Neviem. Mapa. Aha, tu je mapa. Tu je map. No, ty sa tu teraz, pozeraj dobia. Tu sa my. Počkaj, letisko. Tu ho vidím, ja im tam. Kde? Nechod na mňa. Mati, kde to je? Povedz. Tam je ty nie. Však ty si dobrý kamarát. A poza mnou. Ale ja chcem vedieť, kde to je, po ulice. To je tam, kde je... Tak je hore. Počkaj, ja sa ešte raz pozriem, bo to nie je. Čo tam je domy? To je Hing School. Počkaj. Ja vidím, ja si mám. Ukáž. Dobre, keď máš mobil, A môžem začať napísať, alebo čo? no, máš. Hej, teleport môžeš dať. Čakaj, kde? No tak, ja neviem, bo som šiel na map. No tak teleport. A ty môžeš aj zmenšiť, ja si trošku zmenším. Ako si zmenším. Teleport. Zmenším. Ja som si teleport. A pojďte. Tu je dovolenka, mám. Chodź na policę. Police. Tu je dobře, vidíš? Počkej na mě. Tu teleport. Jest? A počkej na mě. A to poděkuj. Díky. No čau. Jdeme. Počkej si ještě skaj. A kufor? To jak bere? Tak, pojď tu. Choď na Homes. Tu. A tu jsou věci, pozoraj. Nie, tak. A tam ti ukáže, či chceš jedlo. A tak. No napíš to. Počkej, toys. Ne? Toys? Ne, to jsou hráčky. No, já jsem asi dal aj item, bo to není... Tak item, ne? No to je taky item. Já napíšu. Items. For. A to po anglicky, víš? Ne. Ne. To items není. Ale je tu Nie, kufor. to je jedni tak taška. Ale je tu kufor. To je tak jedlo, taška. Niečo A vládni, že berem. Musím. A pozeraj, čo zoberem. Job. Ja beru krabicu, ja na to nemám. Ja zoberiem takú tašku. Kde si našiel? To item? Aj. Takú tašku zoberiem. Počkaj. Ja možno ju mám. Kufor. Možno. A vládni, že berem. A kufor je tu, tam, kde sú zbrane. Ja som je tu, ale... Počkaj, dám tu. A môžem tu napísať. Napíš ho, veď po anglicky. Kufor. Ale vieš čo, hádaj, čo som zobral. No. Najlepšie riešenie od toto nemá. Ty kúpi. Poďme. Dobrý deň. Dobrý On mi deň. takto napísal. Dobrý deň. Dobrý deň. Je na návštevu. Kufor tu je. Čo? Ty kufor. Ja idem na čo? Idem na Boja Bora, ale to... Ty Baja Bora. Tam je Bora Bora. Čo tu? Ideme na Bora Bora. Ja som si vybral Bora Bora. Kde sa to vyberá? Ja som byla v Britichu. Počkaj, tu? Nie tam, no. Tu som. No, Bora Bora, ale Bora. Ja som na Bora Bora. A daj skip. Toto skip? Like, I like it. Ukúpaj! Je. Každá, kde na dovče? Zadovčej! Blé. Ty ble. Čo? Ja ťa idem fotiť. A daj.
Počkaj, abych podívala, ja to dám na YouTube. To ticho. Na YouTube. Kde si? Je tu si? No, poď tu. Ja. Teraz som obak. Ja idem sa ubytovať, čau. Sír. Však, degeš. Mám kufor, vole. To je jedno. Počkaj. Ja sa idem ubytovať na apartmán, čau. Kde ideš? Na apartmán sa ubytovať. Môj apartmán. A ty musíš mať iný apartmán. Ja neviem, kde budem bývať. Pozor, ty vieš? A Ja vám tento. čo máš? Tento mám ja. Áno, máš. Ja idem... Jo, to viem na spáme, čo to cestuje. Ale počkaj, ja sa nezdáčím položím. Ale čo som si dobral? Motorku. Morkorka. Jak sa to má? A to je môj dům. A neviem. A je v Ryti, ja. Je volať tebe, hej. Čiže to sa nedá? Ja, to takto. Kde si sa obytoval? No, idem do apartmánu. Kúpe sa? Nie. Ja chcem tu vyskočiť. Neskákať. A dám si toho plavky. Jak do plavky. Zase. No, kde chceš ísť? Chcem do apartmánu. Nejako za mnou, to je môj apartmán. Ty sa musíš udať inde. A to čo je? Ja tam nemôžem ísť. Dobre, ja idem na iný apartmán. To gány tam sú. Kde? Tam. No, idem tam. Ale tu ideme dva. Kámo, to je Bora Bora. Bora jedna. Ja som chcel ísť na inú. Co? Je to ja idem na inú dovču. Môžem s tebou? Nie. Proč? Počkej. Počkej. Kde si? Tu som, s tebou. Dobre, dovčané. Nie, to je nahoře dovča. Ja sa ide heď. Bora, tam. Ideš ono? Tu. Kde to je? No to pogám. Alebo dobre, ja si raz pôjdem, no. A jak to je bolo? Čo vyjde? On si opakuješ, kopírant. Nemám plavky. Ja mám plavky. Jem takto. To je noči. Nie, tak nemôžeš ísť. Idem do dole. Poďte na mňa. Dobrý, som dávam si vole, to je hrozné. A to je Bora. A nejde na Bora Bora. Choď hore, hlúbe. On sa nedá. Môžem ísť tu. Aj môj. Ty ho konečne neverím. Nie! Čo? Ty vole, to sa nedá chodiť zase tam spadnúť tej nekliatej vody. Tak sa ide hore tu. Ja nechcem špát, ja som debil. Dáme Ona ide za mnou. Ebi, to je ako domov. Musí to keď dojdeš, to bude 5 hodín. Sa roztekla. Aha, pani Ješinka bola. To pani Ješinka bola. To tak môžeš ísť. Robíš. A to je dobrá. To tak musíš ísť. Ty To vole. radšej spadnem heď, ja idem domov. Môže s tebou? Ale už nejde. To už nejde na Bora Bora. Ale, ja myslím, že to má je skúsne, neviem. A ja to... Môžu na ten letadlo, čakaj na letadlo. Ja to zaraz boknu. Hej. Ja som ísť domov. Debili. Kde si? Konec mám takú dovolenku, takú fajnú, čo tam mám také fajné ubytovanie, neviem, čo to volá. Nevieš, nie Bora Bora. Tam Bora Bora isto. Kde sa ide domov? Fly home. Flee home. No ja som už išiel domov. Ale to je na Bora Bora. Neviem, ako to volá.
Bora, bora. Bora, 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 bora. Albo zagram tylko inny. To jest dobre, to jest bora, bora. Ja po prostu... Jest na tabła. A gdzie się cyrkniemy? Ciao! Co? Tu są. Chodź wątkuję. A jestem bora, bora. Nie, tu są, dobra, co tu tak chodzi? Dobra, A? dzieci. Ja jestem na bora, bora. Dobra, a tu są tak. Weźmy modry. Co Do lewa? dobre? A tu tam jest tam modry? Mhm. Do lewa? Do lewa. A do lewa tu. No, no, widzisz. Ładzie na bora, bora. Tak się już go. Dzieci! Na lewa miała idzie na bora, bora. Gdzie się starczymy? A ja na bora, bora. No. Ten kufor, dajcie mi listok. Jedziemy na super, koniec. Czy tu takie dwa isy? Słuchaj. I zadawciu. A zaczynamy. Gdzie się się? Ja na Bora Bora. Tam. Bora, bora. A gdzie masz kufor? Gdzie tam? Tam chore screeny. Ja jestem tu, teraz jeśli to miała się ukradział mi to sam. A nie? To moc. Słuchaj, jeszcze nie ma. Aha. Ja, ale to jeszcze nie ma. A tu są takie dwa szpagety, czy co to jest? Nie ma jałko. Będziemy jałko, no chemiczko. Jest zimka. A w ogóle masz polski dom. Nie, na chwilę odpiewał. Jest. A gdzie? Kto ja? Ja. Ty jesteś? Ja tam ma. A nie, tam jest taka tipka. Dobra, ja tam jedę. Ja idę tu. Dobra, a ja byłem słuchny. Nie. Tam ciebie może. Tam. Ja biorę. Ja biorę tu. A co będzie łap? Nie wiem. Tak, ciao. Ciao, Krysti, bo ja mam do ciebie pokój. Nie robiłem. Me. To mój dom. Tak, a ja sobie wiem to robić. A, ja mam pochę tam. Poseł. Co się? Co? Nic nie poszło. Co? O, mi to nie dziś. Dzień dobry. Ja nie powiem zera. Może skrócimy na siebie? Nie. Proszę. Daj close. A, ja sobie zatworzył. Close the door. Close the door. Close. A mnie nie trafił mi zuby. Look. Dobra. Ja sam tu uda. Ja idę się zabrać jeden. Może skrócimy? Nie, żetonka. A, to nie ma sensu. Haha, no tak. Te Będę smakować pod siebie. miał. Ja połkałem. Nie. A bo ja nie weszły inne. Mhm. A cię wiem zawołać. No nie, nie. Mam kredyt. Zmieniasz? Ja. No dobra, to ciao cię, Ligi.